Žena vošla do súdnej siene a zastrelila vraha vlastnej dcery. Narodila sa v roku 1950. Vyrastala v striktnej, hlboko veriacej rodine, no jej domov bol poznačený napätím. Jej otec, veterán z druhej svetovej vojny, sa po navrate nedokázal prispôsobiť bežnému životu a veľmi pil. Rodičia sa napokon rozviedli a Mariana ako tínedžerka odišla z domu. Prvé deti, ktoré porodila ešte ako veľmi mladá, dala na adopciu, pretože ich nedokázala zabezpečiť. V 22 rokoch porodila dceru Annu, ktorú vychovávala sama. Každý deň ju brala so sebou do práce. Keď mala Anna 7 rokov, 5. mája roku 1980 zmizla. Neskôr sa ukázalo, že ju uniesol 35-ročný mesiar Klaus Grabowski a je to muž, ktorého rodina poznala. Grabowski bol už predtým odsúdený za sexuálne trestné činy. Dievča držal u seba doma, napadol ju a následne ju uškrtil pančuchami svojej snúbenice. Telo potom ukryl v škatuli pri rieke. Snúbenica ho ešte v ten deň nahlásila polícii. Po zadržaní tvrdil, že Anna od neho chcela peniaze a vyhražala sa, že všetko prezradí matke. Údajne sa bal návratu do väzenia a preto ju zabil. Proces s Grabowským začal v marci roku 1981. Mariana chodila na všetky pojednávania. Na tretí deň procesu prepašovala do súdnej sieni pištoľ. Keď obžalovaný začal opisovať udalosti dňa Aninej smrti, postavila sa a vystrelila do neho 7 rán. Grabowski zomrel na mieste a Marianu okamžite zatkli. V roku 1983 sa postavila pred súd ona sama. Tvrdila, že konala v stave extrémnej zúfalosti a bezmocnosti. A tento prípad vyvolal v Nemecku rozsiahle protesty. Časť verejnosti ju podporovala a iní upozorňovali, že samosúd ohrozuje právny poriadok. Porota ju napokon uznala vinnou z neúmyselného zabitia a odsúdila ju na 6 rokov. Vo väzení strávila však len 3. Po prepustení sa odsťahovala do Nigérie a neskôr žila v Taliansku. V posledných rokoch života sa vrátila do Nemecka kvôli liečbe rakoviny. Zomrela v roku 1996 vo veku 46 rokov a je pochovaná vedľa svojej dcery Anny. A keď máte radi podobné true crime príbehy, nezabudajte na follow a komentár. Love you, bye!